Začína sa zábavný rodinný program 5 proti 5. A dnes tu stoja Harmatovci. A na druhej strane stoja Vindišovci, na konte majú 282 eur a jednu gelovú hlavu. Dámy a páni, privítajte prosím moderátora programu. Prichádza Andrej Bičan. Príjemný dobrý večer, začíname hrať. Máme 5 proti 5, aj dnes tu máme dve rodiny. Jedna je výborná, dostala sa do finále a posledná otázka bola: aká, Juraj? Ako to znelo? Ako nevidím na ulicu. Ako nevidíš na ulicu? Bez čoho nevidím na ulicu? Bez gelu. Bez gelu chlapec nevidie na ulicu, hej, má gelovú hlavu. A potom to tak dopadne, že na poslednú odpoveď sa im nepodarilo nahrať. Potrebovali nejakých 12 alebo 18 bodov, skrátka 16 bodov potrebovali a nedostali sa na 1500 eur práve kvôli tej hlave pomazanej. No nevadí, máme tu súťaž, ktorá naozaj ponúka netradičné momenty, aj toto bol jeden z nich. Tiež si ho budeme pamätať, aj o pár rokov si to určite pripomenieme, že tu bol taký človek. Máme tu špeciálne ceny, tá prvá cena je televízor. Je určená tomu finalistovi, ktorý trafí 5 topov vo finále, keď tu bude stáť a bude sa snažiť trafiť tie najčastejšie odpovede. Ak sa rodina dostane 5. krát do finále, to znamená, v finále bude hrať 5. raz, môže vyhrať v tom 5. finále nie peniaze, ale za 200 bodov dávame mi auto Lancia Y. Poďme si predstaviť našich dnešných súťažiacich. Nech sa páči, Vindišovci. Ahoj, Ela. Ahoj, Andrej. Tak fintí sa chlapec, fintí. Celý čas je pred zrkadlom. Tak celý čas nie, ale Celý čas nie. ten gel musí byť. A ja som si dnes na jeho počesť dal. Je to tam, na hlavičke. Tak, toto sú 4 bratia. Áno. Z toho jeden je tvoj manžel pomazaný a ostatní sú bratia. Ktorý je najstarší brat, sa prihlási? Idú do radu. Áno, idú do radu. Najstarší, mladší, ešte mladší a ucho zelené je Peťo. Takže je tu Miloš, ahoj. Je tu Fero, ahoj. Je tu Juraj, no s Bohom. A je tu aj Peťo, ahoj. Hrali to minule výborne, budeme im aj dnes držať palce, volajú sa Vindišovci. Ahoj Anička. Odkiaľ ste? Z Bratislavy z východu. Z Bratislavy z východu. Z východnej Bratislavy. Aj. Ty si odkiaľ? Ja som z Deneského jazera. Z jazera? Áno. Moment. Možno, že som konečne stretol morskú pani. Nie, má nohy. Ale nie z jazera, to sa z jazera ako okolia, alebo ako to je? Áno, to je pri Bratislave Deneské jazero. Fakt je tam jazero? Fakt? Ja som ho videl. Jazero tam nie je, voda tam nie je, ale je to Deneské jazero. Sa to volá tá oblasť. Rozumiem, lebo kedy tam bolo jazero. A povedzme si otvorene, každých neviem koľko rokov je jazero všade okolo Devína, pretože sa tam vylodí tá voda z toho ramena z Moravy. Dobre, tak kto je Stojan? Môj syn. Môj syn, výborne, krásna prezývka, ahoj. To je meno. To je meno? Oh my gosh. Mírka? Nádejná nevesta. Nádejná nevesta, 4. poradí, blahoželáme. Oli? Dcera. Dcera, ahoj, dcera, aj mňa teší. A Sabi? Kamarátka. Kamarátka, ahoj. No ste veľmi šarmantní, budeme vám držať palce, volajú sa Harmatovci. Môžeme ísť hrať, čaká nás prvé súťažné kolo. Nech sa páči dopredu, prvý, hráme 5 proti 5. Anička, to je Ela. Ahoj, tešíme. Čo robí Anička? Tak rôzne. Snažím sa v našej firme, v združení. Máte združenie? Áno. Prečo sa združujete? Pod akým zámerom sa vy združujete, Anička? Združujeme sa, aby sme pomohli deťom. Pomáhate? Pomáhame v Afrike. V Afrike? Tak. Potrebujú deti v Afrike pomoc? Určite áno. Ela, pomohla si niekedy nejakému africkému dieťaťu? Zatiaľ nie. A chcela by si? Samozrejme. Na budúci týždeň Elu pošleme do Afriky. Misionárka. Ruky za chrbát. Prvá otázka.
100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme 6 najčastejších odpovedí na otázku, čo býva hlavnou témou ženského časopisu. Áno? Móda. Móda. Je tam móda. Je tam a je to top. Beriete? Nech sa nám páči. Naspäť k rodinám. Hrať budú Vindišovci. Miloš, čo je témou ženského časopisu hlavnou? Recepty. Recepty. Sú tam recepty? Sú tam recepty. Síce na poslednej, ale priečke. Perino, čo je témou hlavnou ženského časopisu? Rôzne nejaké lekárske návody na pokožku. Rozvíňaj, no to tam určite bude. Také niečo. Nie v tabuľke napísané rôzne lekárske návody na pokožku a tak. Je tam liečenie? Liečenie alebo návody? Liečenie. Liečenie, to znamená zdravoveda. Je tam zdravoveda? Vidíš, mal si dať návody. Juraj, pozor, čo býva hlavnou témou ženského časopisu? Príhody. Všelijaké. Čo sa mi stalo minule? Neverili by ste, kolegyne, ale idem večer zo stanice pes. To nie je tak. Skôr takého sexuálneho rázu. Je to v našej tabuľke životné, dokonca až sexuálne príhody? Nie. 2x, 2x na druhej strane, nech sa páči, ženská porada. Stojana môžete nechať stáť, lebo to je to o ženský. Peťo, čo býva hlavnou témou ženského časopisu? Niečo o make-upe. Niečo o make-upe. Je tam niečo o make-upe. Je tam make-up. Kozmetika. Je tam. Ela, čo býva hlavnou témou ženského časopisu? Bulvár. Bulvár! Kto s kým, kedy, ako, prečo, za čo, na čo? Je to v našej tabuľke? Je tam bulvár? Nie je bulvár. V tabuľke ja odchádzam na druhú stranu a Harmatovci sa doradia. Čo býva hlavnou témou ženského časopisu, Sabi? Muži. Muži. Oli? Tak tiež muži, alebo rôzne diety, ako schudnúť. Diety a muži, no to sme teda v peknej skupinke. Mirka? Ja som radila chlapov. Chlapov si radila. Oni mužov, ty chlapov. Stojan len stál a pozeral sa. Nemal si nič, žiadnu pripomienku k tomu predpokladám. Anička, čo býva hlavnou témou ženského časopisu? Muži. Muži, určite áno. Bývame tam na pretrase, dokonca v niektorých máme aj fotografie. So svalami nám dorobia. Je to v našej tabuľke muži, tak si pripíšete 49 €. Je to tam? Je to tam! Muži sú v tabuľke. Dúfam, že tam nebudú tie diety, lebo veľmi nerád by som sa objavil s dietami v jednom časopise. Tak čo je dvojka? Ach, chudnutie, diety, áno. Hneď druhá odpoveď. A čo je štvrtá najčastejšia odpoveď? Sex. 8 Slovákov povedalo sex priamo. Nie bočne. Tak, tabuľka je vylúštená, body pripísané. 3x, Vindišovci 0. Budete musieť vyhrať ďalšie kolo. Dostanú príležitosť. Ideme do druhého súťažného kola. Druhý k pultíku hráme 5 proti 5. Nech sa páči nástup. Miloš. Marek. Stojan. A krstné meno? Stojan. To je krásne krstné meno. Rodičia boli kreatívni. A priezvisko? Harmata. Čiže Harmata. Stojan Harmata. To je normálne literárne meno. Ty by si mal písať, alebo mal by si byť herec, alebo spevák, alebo niečo také. To ťa predurčuje. Čo robíš? Dizajner som. No, tak vidíš, je to tam. A
A čo robíš ako teda? Kuchynské štúdio. Kuchynské štúdio. Tak sa podpisuj na tie linky. Vieš, lebo o 15 rokov to nikto nedáva tú pečiatku svoju, že toto som ja navrhol, však zober centrofixku nezmazateľnú, zalakuj to, nech sa to nedá vygumovať odtiaľ. A zrazu si budú ostatní hovoriť, že fúha, to máte značkovú, samozrejme to robil Stojan Harmata, prosím vás pekne. To je niečo, hej? Urobíš 100 tých liniek a dostaneš sa do povedomia. Ruky za chrbát, prichádza druhá otázka. 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme 6 najčastejších odpovedí na otázku. Kam sa ukryje milenec alebo milenka? Ivoš, kam to schovávaš? Do skrine. Do skrine. Odložíš si ju. Je v skrini? Je tam. Mrcha. Berieme? Naspäť. Vindišovci. Kam schováva svoje milenky? Ferino? Do kúpeľne. Do kúpeľne. Poď sa osprchovať rovno. Je to v našej tabuľke. Je tam kúpeľňa. Juraj, kam schováme milenku? Pod posteľ. Pod posteľ. Je tam pod posteľ. Je tam aj pod posteľ. Peťo? Na balkón. Na balkón. Najmä keď je vonku -12 a ona je len v tej sexy spodnej bielizni, vtedy ju tam treba vystrčiť. Je v našej tabuľke zamrznutá milenka? Je tam! No a konečne sa dozvieme, kam sa schovávajú milenci, Ela? Za záves. Za záves. Celú noc tam prestáť, to je niečo. Tak, je to v našej tabuľke, je tam za záves? Je tam za záves? Už je tam 83 eur a takto sa má hrať naša hra. Miloš, kam sa schováva milenec alebo milenka? Pod stôl. To už je lepšie, že za ruky. Ja tu nie som. Je tam pod stôl. Nie. Ferino, kam sa schováva milenec alebo milenka? Za dvere. Za dvere. Je za dverami? Kto si je za dverami? Je to tam? Nie, 2x, 2x, druhá strana sa môže radiť, nech sa páči, poradte sa, poriadne. Stojan sa skrčí. Juraj, kam sa schováva milenec alebo milenka? Za nejakú pohovku. Gauč. Za gauč, za pohovku. Je tam za gauč, za pohovku. Na druhej strane Harmatovci, príležitosť. Zoradiť a doradiť. Kam si radila? Do špajze. Do špajze. Oli? Ja som myslela niekam von ho poslať, alebo tak. Že choď von. Do záhrady. Do záhrady, pobehaj si. Mirka? Mňa tiež napadlo von oknom len ho Von poslať. oknom. Skoč, sme len na 7. Stojan? Mňa tiež napadol gauč, ale to už minulý. To už minuli, no. Minuli ste im gauč? Anička? Ja som navrhovala, že do kuchyne, že tam žena nechodí. Anička, kam teda schováme milenca alebo milenku? Tak do špajze. Do špajze. Bože, je zaváraný a môže tam prežiť aj nejaký ten mesiačik, pokiaľ zase pôjde ten manžel alebo manželka na tú služobnú cestu. Ak je tam špajza, vašik je 83 eur. Ak nie, na druhej strane Vindišovci si ich pripíšu. Je tam špajza? Je! Do komórky. Toto kolo je skončené a môžeme ísť ďalej. Môžeme ísť ďalej, Vindičovci budú musieť zabrať, majú 0. Avšak Harmatovci prišli a hrajú to z veľkej knihy. Už majú 132 bodov a podarilo sa im ukradnúť poslednou odpoveďou. Dvojnásobný počet bodov nás teraz čaká v treťom kole. Tretí pultíku hráme 5 proti 5, nech sa páči. Ahoj. Ahoj. Ako mu hovoríš doma? Láska, baby. Láska, baby. A má to aj nejakú zdrobnelinu?
Stojanko. Stojanko. To je Stojanček. Ale je to krásne meno, naozaj netradičné veci sú naozaj veľmi krásne. Kto môže mať manžela menom Stojan? Nikto, hej? A koľké ženy by chceli, keby ten ich doma bol taký Stojan, hej? Ale on je skôr Sedan, alebo Ležan. Alebo Visan. Tak, nech sa páči, za chrbát ruky. 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme 5 najčastejších odpovedí na otázku. Ktorý športovec preslávil Slovensko? Hrbatý. Dominik, si v tabuľke? Nie. Ktorý športovec preslávil Slovensko, Fero? Čas. Karhan. Karhan. Je tam Karhan? Oli? Bratia Hochschreinerovci. Ešte to raz vyskúšaj, dám ti druhú príležitosť. Bratia Hochschreinerovci. Ešte by si mohla niečo vylepšiť, tak poď na to. Slobodne. Nie, to neviem. Dobre, takže bratia Hochschreinerovci sú v našej tabuľke. Hochschreinerovci. Nie sú tam. No, Juraj. Martikán. Martikán. Je Martikán v našej tabuľke? Je tam! Beriete? Budeme hľadať športovcov na vašej strane. Vindišovci teda budú hľadať známych športovcov, ktorí preslávili Slovensko. Tak, kto tam je, Peťo? Hamšík. Hamšík. Peťo hovorí Hamšík. Náš prieskum hovorí... Áno, Hamšík. Ela? Demitra. Demitra je v našej tabuľke? Nie je. Ideme ďalej. Miloš? Hossa. Miloš hovorí Hossa. Náš prieskum hovorí, že nie. 2x, 2x na druhej strane sa Harmatovci radia. Ferko? Moravcová. Ak je Moravcová v tabuľke, ja tu zostanem, ak nie, odchádzam na druhú stranu, chýba nám top. Fero hovorí Moravcová. Náš prieskum hovorí... Chodí na druhú stranu a ja tak aj urobím, nech sa páči, Harmatovci. Čo si radila, Sabi? Tak pôvodne Martinu Moravcovú, ale potom ešte Peter Sagan. Sagan, Oli? Čiže Sagan alebo Zuzka Štepečeková. Áno. Ja som hovorila Šatana. Šatana, Stojan. Dobre. Anička. Dáme Moravcovú. Dáme Moravcovú. Ak je Moravcová v našej tabuľke, Anička, to možno, že sa tam zase vyskytne na novo, tam prepíše niekto to rýchlo, sa robí dodatočný prieskum, ak sa tam náhodou objaví, to bude naozaj veľký zázrak, lebo my sme ju tam už hľadali. Och môj Bože, je tam Moravcová. Jeden musí vždy stáť na stráži, Stojan. Musí dávať pozor, čo sa tam hovorí, aby potom vylúčil možné... Vieš, už nám zobrali ten gauč. Teraz dokonca vám a to je ešte body a... No pozri sa, majú 68 eur na konte. Ako dobre, však? Ela, takto to má byť. Mala počúvať. Lienka bodkovaná. Tak, máme tu 3 naozaj nezodpovedané odpovede, chýba nám top. Poďme teda zo spodu hore. Čo je 5? Pribylinec. Čo je 3? Škrteľ. A kto je top jednotka? Sagan. Takto si chyťte brucho. Takto, ukážte takto prstom. Na druhú stranu a robte, že... Áno, tak bohužiaľ, no. Je nám to veľmi ľúto, Harmatovci, ale stále vediete, máte 132 bodov. Pozor, pretože Vindičovci
Chlapci majú 68 a bola to vaša chyba. Vlastnou chybou možno vypadnú z hry. Bude to tak, alebo sa chytia naspäť a budú vyhrávať kola. Poďme ďalej. Poprosím, keby prišli štvrtý k pultíku, hráme 5 proti 5. Nech sa páči, nástup. Ahoj, teším. To bolo neúprimné, ale dobre. Ale nie, práve, že to bolo veľmi úprimné. Vyzeralo to tak, akože naozaj. Naozaj ťa to teší? Áno. Oli, čo robíš? Ja som študentka na vysokej škole, druháčka. Druháčka? A čo študuješ? Ja študujem odbor biomedicínska fyzika. Biomedicínska fyzika. Ruky za chrbát. 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme 5 najčastejších odpovedí na otázku. Z akého dôvodu si objednáte taxi? Juraj, prší. Normálne chodím svojím, ale dnes prší a nemám rád, keď mi kvapky stekajú po mojej kapote. Prší. Je to v našej tabuľke? Nie je? Oli. Keď sa niekam ponáhľam, mám málo času. Keď sa niekam ponáhľam, taxi je rýchly spôsob prepravy. Najmä študenti chodia väčšinou peško. Je to v našej tabuľke? Ponáhľam sa niekam. Ale áno, berú naspäť do rodín, že prší. Sabi? Tak ja si beriem taxi, keď je večer tma a bojím si sama domov. Áno, lebo bubáci lietajú, áno, aj ja tomu verím. Dávajte si pozor, aby vás nezjedli. Taxík si berieme kvôli tomu, lebo už je neskoro, možno už nechodia autobusy, ale neviem. Skrátka už je neskoro, už je tma. Je to v našej tabuľke? Nie. Nech sa páči, Anička, kedy by sme si mali zobrať taxík? Keď idem do divadla. Keď ideme do divadla na nejakú akciu, skrátka idem niekam, mám pekné večerné šaty, no nepôjdem predsa v MHD. Je to v našej tabuľke? 2x, 2x na druhej strane sa môžete radiť, nech sa páči, Vindišovci. Stojan. Z akého dôvodu si objednáte taxi? Alkohol, keď je človek opitý. Alkohol hľadá Stojan. Nachádza ho v tabuľke? Nachádza ho v tabuľke, máme vypité. Mirka? Stojan mi to ukradol, takže ja dávam, keď mám veľa batožiny, keď mám veľa nákladov. Keď mám veľa batožiny, tak idem taxíkom, hej? Je tam veľa batožiny? Nie. Odchádzam na druhú stranu a 3x. Hovoria, že Vindišovci sa doradia. Stále nám chýba top, dnes je to už druhý top, ktorý nám chýba, pozor. Z akého dôvodu si objednáte taxi? Peťo? Som niekde v cudzom meste, aby som sa vedel niekam dopraviť. Napríklad dojdeš do Budapešti, tak ho poprosíš, prosím vás, Székes Fehér Várjúce, kde to je? No to je tuto. A môžete ma tam zobrať? Môžem. Zoberiem. Ukáže ti samozrejme aj východnú časť, aj západnú. Juraj? Z letiska. Priletel si z dovolenky napríklad. Ferino? Ja tiež cudzom mesta. V cudzom meste si tam? Áno. Miloš? Tiež cudzom mesta. Cudzie mesto. Ela? Ja sa prikladám k väčšine v cudzom meste. Keď prídeš do New Yorku, nebudeš to riskovať a pôjdeš taxíkom. Presne tak. Otvoríš dvere, tam bude nejaký šarmantný Ind v turbane a prevezie ťa celým New Yorkom. Ak je to tam, cudzie mesto, máte plus 60 bodov. Ak nie, na druhej strane si 60 eur pripíšu Harmatovci. Je to tam? Nie! Harmatovci majú už 192 eur! Nebolo to tamto cudzie mesto. Čo tam môže byť? Tak si pokazí sa mi auto. Nemám auto, je tiež všeobecný, hej? Z akého dôvodu si objednáte taxi? Čo je štvorka? Zmeškal som spoj. Napríklad to MHD. Čo je 3? Tlačia ma topánky. Mrcha 17 Slováci. A čo je 1? Čo je top? Chcem ísť domov.
Chcem ísť domov. Aké je jednoduché. Pustite ma, ja už chcem ísť domov. Volajte mi taxi. Vindišovci 68 je taký rok čierno-biely, ale je váš. Na druhej strane 192. rok je tiež pekný. Harmatovci vedú, ideme ďalej, čaká nás posledné súťažné kolo. Piatý, posledný, pultíko, hráme 5 proti 5, nech sa páči nástup. Sabi, Peťo, ako ste sa spoznali, keďže sme teda kamarátka v rodine, áno? No, my sa poznáme s Oli, my sme chodili do jednej školy spolu. Takže spolužiačky ste? Nie. Ona bola rok vyššie ako ja. Ona bola o rok vyššie ako ty? A prečo sa Oli začala zahrávať s menším ročníkom? No, my sme spolu chodili na rovnaký krúžok. Takže vy ste už spolu chodili. No pekne. Na krúžok čo to bolo? Volalo sa to, že muzikálové štúdio. Akože sme spievali, tancovali, hrali a tak. Akože ste spievali a tancovali, hrali. Ale nebolo to naozaj. Nebolo to. Nebolo to naozaj. Čo robíš teraz, Sabi? Teraz začínam vysokú školu. Akú? Ekonomickú v Prahe. Ekonomickú v Prahe? A slečna je z Prahy, pozri sa na ňu. Nie, slečna je z Bratislavy. Slečna je z Bratislavy zatiaľ, počkaj o 2 roky. Tak, Ruky príde sem a bude mať taký prízvuk. Čudný. Je to v našej tabulke, čudný prízvuk. Ruky za chrbát. Je to kľúčový moment. Kto bude hrať otázku a kto ju vyhrá, pôjde pravdepodobne do finále. 100 Slovákov sme sa opýtali, teraz hľadáme 4 najčastejšie odpovede na otázku. Čo je sekundové? Ručička. Ručička je sekundová. Je v našej tabuľke ručička? Je. Sabi, čo je vyššie? Čo je sekundové? Sekunda. Sekunda je sekundová. A to ťa až do Prahy prijali? Sekundová je sekunda. Je tam sekunda? V Prahe možno, u nás nie. Peťo, beriete, budete hrať, nech sa páči, teda naspäť do rodín. Že sekunda. Ela, čo je sekundové? Tarifikácia. Sekundová je tarifikácia. Je tarifikácia v našej tabuľke. Je tam. Miloš, čo je sekundové? Lepidlo. Sekundové je lepidlo sekundové v našej tabuľke. Je to tam. Máte 3, naozaj 3 matchbaly. Ferino, čo je sekundové? No, zobrali mi jedno aj druhé. Čas. Hodinky. Hodinky sú sekundové. Sú tam hodinky? Nie sú. Máte 2 matchbaly, Juraj. Čo je sekundové? Stopky. Stopky sú sekundové. Idú cez tie hodinky, celý čas tam idú ručičky, hodinky. Je to tam? Nie sú tam stopky. Máte posledný matchball. Peťo, čo je sekundové? Myšlienka. Áno je. To už taká sekundová myšlienka. A rozhodol som sa. Tak, je to v našej tabuľke. Ak nie, pozri sa, na druhej strane je porada. Radia sa o 100-600 Harmatovci. A hľadajú, čo by mohla byť tá posledná tretia nezodpovedaná odpoveď. Bude to myšlienka? Ak áno, idete do finále. Je to tak? Nejdete zatiaľ do finále, ale je tam 192 €. Musíte teda trafiť tretiu odpoveď, Sabi. Som nevedela. Chvála Bohu, že si sa do toho nezaplietla. Oli? Okamih, alebo žmurknutie iba, ale okamih asi skôr. Okamih je sekundový. Tak tiež Mírka? okamih, príklonnosť. Okamih, moment, môže byť sekundový. Stojan? Ukecanúčky, toto rozpráva veľa, všimli ste si? Svetlo. Svetlo, že je sekundové. Anička, čo je sekundové?
Okamih. Trojka. Je tam moment, okamih. Je tam moment, okamih. A do finále idú Harmatovci. A je mi to veľmi ľúto, ale Vindišovci, budete musieť odísť preč. Dovidenia, Peťo, ahoj. Ahoj, Juraj, majte sa pekne. Ahoj, Ferino, Rado sa stalo, no prídite aj na budúce. Nezabudnite si vždy nagelovať hlavu, keď pôjdete von. To sú Vindišovci, odchádzajú s 282 eurami a my ideme do finále. Do finále ide nová rodina, volajú sa Harmatovci a hrali to naozaj výborne. Až na poslednú hráčku, tá sa volá Sabi. Dúfam, že ju dajú a bude hrať ona do finále. Veď je sranda. Máme tu finále, hrajú ho vždy dvaja alebo dve. Ak nahrajú 200 bodov, berú domov rodiny 1500 eur. Ak si chcú pripísať čo Slovák to euro, musia nahrať aspoň 100. Ak chcú získať špeciálnu cenu, musia trafiť 5 topov, vtedy získajú televízor. Ak by chceli získať auto Lancia Y, musia sa prebojovať cez 5 rodín a musia v 5. finále zvíťazí, to znamená, musia nahrať 200 bodov. Televízni diváci, ja sa pýtam Maničky, ktorí dvaja pôjdu do finále? Pôjde Oli a Sabi. Oli a Sabi idú do finále, tak predsa len sranda nekončí v našom programe. Sabi ide hrať v finále. Čo je sekundové sekunda. Budeš prvá? Budeš druhá. Nech sa páči počúvať muziku. Tým smerom. Choď za bielým svetlom. Počuješ nejaké hlasy? Nie? Dobre. Ku mne bližšie. Je to veľmi jednoduché. Čaká nás 5 otázok. Hľadáme 5 odpovedí. Ak nevieš, povedz ďalej. Na záver sa k tomu vrátime. A všetko je 20 sekúnd. Časomiera začne plynúť, keď ja dočítam prvú otázku. Tak. Nech sa páči, koncentruj sa. Ideme na vec. Poďme trafiť 5 topov. Zober na televízor. Dobre? To je naša meta, misia. Ktorý vták má dlhý krk? Bocian. Čím sa dá miešať? Varecha. Ktorá známa osobnosť pochádza z Rakúska? Ďalej. Čo je kukuričné? Vločky. Čo žije na morskom dne? Ďalej. Z Rakúska osobnosť? Rammstein. Na dne v morskom žije? Koník, morský koník. Výborne! Nestáva sa to často, že sa nám v prvom kole podarí dvakrát povedať ďalej a ešte sa stihne aj tá celá otázka dorušiť. Toto je naozaj, my dnes sme vytvorili anomáliu, pretože to sa nestáva často, aby sme sa v prvom kole stihli vrátiť dvakrát a dokonca zodpovedať tú odpoveď, tak dnes sa nám to podarilo, si šikovná. Uvidíme veľa bodov. A tak chváliť ťa môžem, nech sa páči, tu je tvoja tabuľka. Ktorý vták má dlhý krk? Bocian. Koľko bodov má bocian? 30. Čím sa dá miešať? Miešať sa dá varechou. Napríklad kašu. Koľko bodov má varecha? 12. Ktorá známa osobnosť pochádza z Rakúska? Rammstein. Koľko bodov má Rammstein? Kto to bol Rammstein? To sú skupiny, ale neviem. Ona je to skupina hudobná Hej, ja viem. a spievajú tak drsno, strašne spievajú. Hej. Tak, čo je kukuričné? Vločky. Koľko bodov majú vločky? 0. Neverím. Čo žije na morskom dne? Nakoniec sme sa dokoktali až ku koníkovi morskému. Je tam v tabuľke, koľko bodov má morský koník na dne. 5.
47 hovorí, že si nemala šťastie, nech sa páči. Tam, naspäť, Harmatovci. Je mi ľúto, 47 bude ťažké. Ahoj, Sabi. Ahoj. Poď ku mne bližšie, neboj sa ma, ja totiž nekúšem. 100 Slovákov sme sa opýtali, teraz budeme hľadať 5 najčastejších odpovedí. Ak nevieš, povedz ďalej, na záver sa k tomu vrátime. Ak budeš počuť tento zvuk, nenechaj sa vyrušiť. To len Oli povedala, odpoveď, ktorú si povedala aj ty, vymysli nejakú novú. Na všetko je 25 sekúnd, znamená to, že sa stihnem aj vrátiť, keby si nevedela. Tej odpovedi, ktorú si nevedela. Takže koncentruj sa, ideme na vec. Ktorý vták má dlhý krk? Labuť. Čím sa dá miešať? Mereškou. Lyžičkou. Ktorá známa osobnosť pochádza z Rakúska? Ďalej. Čo je kukuričné? Ďalej. Čo žije na morskom dne? Ryby. Rakúska osobnosť známa? Marie Šildová. Čo je kuku? Kuku. Kuku. To Olinka sa stihla dvakrát vrátiť. Šikovná. Je šikovná. Ja som jej tak hovoril, že je šikovná, lebo sa stihla dvakrát vrátiť. Horšie to bolo s tými odpovediami, nemala šťastie. Poď ku mne bližšie, možno, že si mala väčšie šťastie. Tu je naša tabuľka. Máme 47 bodov a vzhľadom k tvojim odpovediam sa budeme snažiť nahrať aspoň 100. Keď nahráme aspoň 100 bodov, pripíšeme si 420 Slovákov, ktorých sme nahrali v súťaži. Tak poďme na vec. Ktorý vták má dlhý krk? Labuť má koľko bodov? 23, tak dobre. Bocian bol top. Ideme ďalej. Čím sa dá miešať? Vareška tam bola, zabzučalo, lyžička, koľko bodov? 13. Už máme 83 bodov a top bolo, že miešačka. Čiže keby tu stál Stojan, určite by vedel, že miešačka, lebo to je taká chlapčenská odpoveď. Ktorá známa osobnosť pochádza z Rakúska? Ona je lyžiarka. Vyhrala niekoľkokrát svetový pohár v lyžovaní. Alpskom. Naozaj. Takže, Meryl Šildová, koľko bodov? Poteším ťa, aj Marlis sa nedostala do našej tabuľky. Sú väčšie osobnosti rakúske. Poďme ďalej. Top bol Mozart. Čo je kukuričné? Kukuričné je napríklad pole, ale kukuričné. Čo je kukuričné? Klas je kukuričný. Tak, to bol top. Čo žije na morskom dne? Ty si povedala rybičky. Koľko bodov majú rybičky? 0. A je to nemilé. Vy ste mali na svojom konte 420 € a teraz ich pošleme do Afriky. Anička. Ryby mali 0. 3-0, 5-0. Za 5-0 to naozaj 100 bodov nenachádzame. Je to veľmi ľúto. Na morskom dne žije podľa nášho prieskumu korál. Starého korála syn. Nech sa páči, poďte dopredu, Harmatovci. Vždy ma to mrzí, keď to finále takto skončí a dokonca mám zlú náladu. Zoberie mi to úsmev z tváre. A prečo by sme mali v televízii byť vždy šťastní? Televízia prináša aj smutné chvíle. Preto sa s vami lúčim. Majte sa pekne, dovidenia.